To już ma na tacie, że nie? W podstate je to môj výtvor a minulé kapely, čo sme hrali. Takže, máš. Tak. Nie. Nikma neušpíval. Vlastne, zlomil som si nohu, takže keď sme to skúšali, bol s tým dosť problém, lebo som sa nemohol dostaviť. Tak vlastne tá skalba je zaujímavá tým, že je prvý gitar, čo je celkom nezvyčajné. Nebýva to zvykom, no. Skúšali alebo skúsili sme to spraviť tak, aby každá gitara vyniklá a aby to bolo vlastne plné a tých 5 gitár, aby malo svoj význam. Tak problém najväčší bol asi aj zohnať 5 hrateľných gitár elektroakustických. V podstate jedna musí byť elektrická, ktorú by sú aj pekovali, až to nám dobre dopadne. Máme dobrého zvukára. No. Základ celej veci.